rukonore a ideme ti ukázať, ako cigáni rozvraždili celé Petrovce nad Lavorcom. No tak poďte. Hej, my kradneme! No, to ešte my nekradli! Pozrite sa, toto železo, ako oni rozkladli, všetko železo. No tak poďte hore, nakamerujte to, tú lajnu nakamerujte. Vy sa čo tu máte? My nekradneme! No tak čo hovoríš? Veď ty si to všetko ukradol, čo hovoríš? My toto nebrali! My žrali, ale neveríme! Tvoja rodina nemala čo žrať! A ty si to! A pozrite sa, aká je tu HD kvalita. Oni všetko tú HD kvalitu ukradli, to železo, odnesli do zberných surovín, áno. My to požičame! No tak poďte sem, poďte, pán reporter. A vy všetko na nás páce! Hej, im psov, dobre! No dobrá, je psov, ale aký druh? Aký druh je ten pes? Ja im všetké psy! Dobre, dám tam hada a prilohu horku! A to všetko vraj urobil to železo, že váš komplic to bol Jan Balok? Je to Áno, pravda? Jan Balok kradol železo, on nošu do zberu! Ale je to pravda, že ho vysvietili za papeža? Hej, Jan Balok... išlo na papa mobil! Áno, takže Jan Pavol je ten... čakaj. Ako mi to tam rozprávali, že je vysvietený za papeža, no? Áno, Benedikto 16.8. Áno, Ale toto všetko urobil jeden pachateľ iba. tak áno, urobil to iba jeden pachateľ. Ako sa volá, viete jeho meno? Janoro! Je to pravda? No. No Díkel, no pozrite sa, ako ide a